250 chlapcov a 140 dievčat priviedli na svet v roku 2022 v Mijavskej pôrodnici. Prvým dieťatkom roku 2023 bola Simonka Kuricová z Osenice. Prvé babetko sa tento rok v Mijavskej pôrodnici narodilo v noci 5. januára. Dievčatko Simonka, ktoré sa narodilo s mierami 2750 gramov a 49 cm. Išlo o spontánny, nekomplikovaný pôrod. Mamička bola prvorodička. Napriek tomu, že u prvorodičiek prebiehajú pôrody väčšinou pomalšie, tak v tomto prípade bol ten pôrod prekvapivo rýchly, bez komplikácií, takže všetko prebehlo úplne hladko. Prišla som do pôrodnice ráno a potom rodičom začala až večer. Asi o nejakej 10:00 mi začali bolesti a o 2:30 sa malinka narodila. A bolo detko pri pôrode? Hej, bol. Pomáhal? Pomáhal. Bol tam hlavne. Ale bol vám asi veľkou oporou však? Hej, bol. Bola som rada, že došiel, však ledva to stihol, lebo rýchlo to išlo hrozne. Tak došiel akurát. Je to Simonka? Podľa čoho ste vyberali meno? Dlho sme sa nevedeli rozhodnúť a neviem, mali sme veľa takých, akože čo sme nevedeli a potom sme si vybrali Simonku, neviem ani. Tak nejak najdlhšie nám to vydržalo, sme to tak menili a Simonka vydržala najdlhšie. Takže ste asi dlho vedeli, že budete mať dievčatko. Či bolo to prekvapenie pre vás? Vedeli sme to, tuším, od nejakého 4. mesiaca mi to pani doktorka povedala. A už to potom akože v 5. bolo isté, že hej. My vás vieme, že vy ste z Osenice. Prečo ste si vybrali práve Mijavskú pôrodnicu? No počula som, že sa tu babám dobre rodilo, čo mám kamarátky, tak som išla sem. My tu máme zo Senice, v Senici porodnica není, tak chodíme Mijava z Kalice. A na Mijave bolo, že fajn. A teda tá skúsenosť tu je teda po tom vašom pôrode a pobyte aká? No dobrá, všetci sú tu zlatí, milí. Aj s malou teraz mi pomáhajú veľa, keď už sa narodila, furt tu niekto je. Dobre, skúsme teda Simonke niečo zažila. Čo by ste jej vy ako maminka želali do toho života, ktorý ju čaká? No hlavne, aby teraz bola zdravá, aby trošku podrastla, je malinká. Nech sa jej u nás s nami dvomi ľúbi, my sa na ňu tešili.